A idem robiť teraz novú inscenáciu s divadlom No Mantinels. Poznáš No Mantinels? Áno, už som počula o tomto divadle, aj viem, čím sa zaoberajú, ale ešte som nevidela žiadnu ich tvorbu. A nemáš s tým problém, hej? S Nie, tým... nie, nemám s tým problém. Viem, že žijú aj takíto ľudia. Dobre. A tak idem robiť s nimi novú inscenáciu. Budú to inscenované novinové články o homosexuáloch z obdobia totality. Zaujímalo by ťa to?